Pri príležitosti marca mesiaca knihy vytvorilo kultúrne stredisko Miklóša Konkolyho Tege a Mestská knižnica Hurbanovo rozprávkový svet zvaný Rozprávkovo. Už po druhý raz sa deťom otvoril svet fantázie, farieb, dobrodružstva plný rozprávkových hrdinov, tých dobrých aj tých zlých. Snaha kultúrneho strediska a všetkých jeho zamestnancov o to, aby sa pre deti vytvárali vhodné podmienky pre ich kultúrny rozvoj, je pre samostatnú existenciu kultúry veľmi dôležitá. Láska ku knihám a ku kultúre všeobecne sa získava postupne od malička nenásilne. Rozprávkovo fyzicky vytvorila zamestnankyňa kultúrneho strediska Dana Vyhlídková. Rozprávkovo privítalo 2. apríla účastníkov autorskej súťaže Moja rozprávka, do ktorej mohli deti písať svoje vlastné rozprávky. Originálne výtvory prišla ohodnotiť mladá slovenská spisovateľka Mária Holeciová, ktorá svoju prvú knihu Mariotovi dediči napísala v 16 a vydala o 4 roky neskôr. Preto bola najvhodnejšou autorkou, ktorá mohla naše mladé talenty podporiť. Počas vyhodnotenia autorskej súťaže Moja rozprávka sme sa samozrejme s Máriou Holeciovou porozprávali. Ale ako ty vieš, že to, čo si napísala, je dobré? Ja to neviem. Väčšinou mám pocit, že to nie je dobré, pretože keď veľa čítate, tak sa dostanete často aj k takým dielom, pri ktorých si poviete, že Pane Bože, toto by som nikdy v živote ja nevedela napísať, to je tak dobré. A potom, keď si prečítam tie veci po sebe, tak ako viem vycítiť, že to má ďaleko od toho, čo sa mi naozaj páči. Ale tak snažím sa, no. A väčšinou, keď naozaj od niekoho chcem, aby mi povedal, či je to dobré alebo nie, tak si vyhľadám nejakých nezávislých čitateľov, takých, ktorí ma nemajú príliš radi na to, aby sa báli povedať mi pravdu. A čo robíš, keď ti to vlastne to nepíše? Ty proste to nejde a musíš niečo napísať, ale nejde to proste. No už tak tedy nepíšem. Máš overené nejaké meditácie alebo podobne? Ja na to mám dosť maličko času, ja vám teraz závidím, vy máte strašne veľa času ešte na to, aby ste to zvládali a písali a skúšali ďalej. Ja už tým, že pracujem, popri tom som ešte na vysokej škole, kde učím a študujem a robím kopec takýchto vecí, tak toho voľného času je málo a tým pádom aj veľmi málo času na to, aby som si mohla dovoliť takéto chvíle, že nemôžeš písať, lebo ti to nejde. Tak tedy jednoducho nepíšem a robím iné veci, lebo už stále mám čo robiť. No a potom jedného dňa, už keď to príde, že už to mám v hlave úplne hotové, už sa tam konečne chce dať na ten papier, tak si ten voľný čas nejako nájdem a vtedy to tam celé nahodím. Ale ja teda aspoň, neviem ako vy, každý má iný štýl, ale ja píšem takým štýlom, že najprv strávim veľmi veľa času premýšľaním o tom príbehu. V hlave si ho v podstate už celý vytvorím, ono mi to tam už všetko funguje, všetky tie postavy sa tam rozprávajú a až vtedy, keď už mám všetko vyjasnené, to začnem dávať na papier. A vlastne už je to potom veľmi jednoduché a rýchlo, pretože už sa tam nemám kde zamotať, pretože ja už presne viem, ako ten príbeh má vyzerať. Naši mladí autori dostali množstvo rád a návodov, ako svoju záľubu v písaní ďalej rozvíjať. Kultúrne stredisko ďakuje všetkým deťom, ktoré sa do súťaže zapojili a pani učiteľkám, ktoré všetky rozprávky skontrolovali. Gratulácia patrí samozrejme aj výhercom v kategórii 1 žiakov 2. a 4. ročníka sa na prvom mieste umiestnila Roderika Mekíšová so svojou zázračnou knižkou. V kategórii 2 piatakov a šiestakov obsadila prvé miesto Viktória Bogáňová so svojou rozprávkou Lesné bytosti. V kategórii 3 siedmakov, 8 a 9 sa na prvom mieste umiestnila Hanka Pastoreková so svojou rozprávkou Ľadová hviezda. V kategórii rozprávok v maďarskom jazyku získal prvé miesto Zoltán Jóba s rozprávkou Péter Jánoš Ešlaci.